štandard pre kraja. Vážený pán prvý prednosta Trenčianskeho kraja, inžinier Milan Topolík, podľa zákona Národnej rady a z poverenia vlády Slovenskej republiky vám odovzdávam do vašich rúk posvedčenie, že okamihom, keď ho prevezmete, sa stáva kraj a štátnej správy skutočnosťou. Slovenská republika. Ja by som mala krátku otázku aj pre pána premiéra, aj pre pána primátora. Súčasne zaujala ma zmienka o možnosti poloprofesionálnej alebo profesionálnej divadelnej scény, pretože Trenčínu nestačí len, že je to mesto bohaté, ale malo by byť aj kultúrne a kultivované. Pýtam sa, či a koľký z tých hercov, ktorých viac vidno mimo javiska ako na javisku, oslovili vládu, ministra kultúry, prípadne oslovili pána primátora so žiadosťou, že by chceli pomôcť pri vybudovaní takejto potrebnej divadelnej scény v Trenčíne. Dovoľte by som na to odpovedal na tú históriu kultúrnej tradície Trenčína. Osídlenie je tu veľmi staré. Prvá písomná pamiatka z roku 179. Školstvo, národné pohyby, to všetko bolo Trenčínu vlastné. Štúrovci, keď zoberieme Nijavu, Národná rada, keď zoberieme Brezovu pod Bradlom, Štefánik, to sú proste míľniky rozvoja národnej histórie, ktorá Trenčiansky kraj išla, Trenčianskom kraji zostáva. A ešte keď sa vraciame, tak prvé divadelné hry boli písané evangelických farárov, ktorý pôsobil v Nemšovej, a druhé jeho sídlo bolo nedaleko Trenčína. To boli vôbec začiatky slovenského divadelníctva. Dneska, keď je tu veľký dom armády, ktorý nemá stálu scénu, tak preto aj zo strany vlády je ponuka aj mestu, aj ďalším, aby sa tak urobilo. Pokiaľ ide o našich umelcov divadelných, nekomentujem, nechám to na pána primátora. Pán premiér, ďakujem za takú nahrávku na smeč. Nie je ich tak veľa, poviem to otvorene. Možno, že by ste sa prekvapili, ale tých umelcov, ktorí z Trenčína pochádzajú, tak až tak veľa sa k tomu Trenčínu zase so svojou ponukou nehlasí. Dali by sa zrátať na prstoch jednej ruky, poviem otvorene. Čo sa týka vytvorenia divadelnej scény v Trenčine, je to túžbou mesta Trenčín, pretože divadelníctvo, hlavne ochotnícke divadelníctvo bolo v tomto meste veľmi silnú tradíciu a bolo veľmi kvalitné. Snažíme sa o znovu zrodenie amatérskej divadelnej scény, ochotníckeho divadla a snažíme sa o obnovenie hosťovania v takomto krásnom stánku, ktorý tu máme. Intenzívne rozhovory prebiehajú sú vlastne pred ukončením s predstaviteľmi generálneho štábu Slovenskej republiky, ktoré nám vychádzajú v ústretí, pretože musím poznamenať, že armáda s Trenčínom a Trenčín s armádou je spojený dlhoročne pupočnou šnúrou a neviem si to predstaviť ináč. Silne sme bojovali o to, aby armáda z Trenčína neodišla, pretože dáva mu pocit istoty a dáva mu aj určitú platobnú schopnosť. Takže pevne verím, že v budúcom roku začneme so scénou, ktorá tu bude hosťovať. A vytvorenie trvalej scény nie je takou jednoduchou záležitosťou. To bude chcieť asi viacročný proces. Taká to je moja snaha a pevne verím, že na kvalitné divadelné predstavenia ľudia do Trenčína začnú chodiť. DCA Rádio Mlynár. Pán premiér, otázka na vás. Trochu sa to už načalo na začiatku. Predsa len konštituovanie kraja v Trenčine je pre vás osobne asi trochu odlišné od tých ostatných. Je to náročnejšie, ako bolo inde, alebo nie? Trenčín mal svoje problémy po župnom usporiadaní roku 22, keď boli to zrušené všetky správne orgány. Bola trošku rehabilitovaný v období Slovenského štátu, 39-45, keď sa mu dalo sídlo správnych orgánov. Potom znovu, pretože mali podporu Tisovi, tu mu zriadili vilu vtedy, hore na Brezine, tak zasa padol dole. Prišli roky 60. obdobie reorganizácie, keď sa centralizovala štátna správa do krajov, ale súčasne aj do Prahy. Bola to koncepcia Antonína Novotného, podľa ktorej došlo v podstate k likvidácii slovenských národných orgánov. Trenčín bolo také miesto, kde sa trošku búrili.
Trenčine pôsobil Dubček a tu jeho odkaz a privrženci po roku 68 boli veľmi početní. Ja to vytváral takú istú základňu, že potom sa naraz okolia Trenčína vo vláde začalo robiť veľa ľudí, ale vždycky tu bol aj taký silný stranický tlak dávať pozor. Česká tlačová kancelárie. Pane premiére, komunikace sever-jih jsou v celku jasný. Jak se formují, nebo jaký je výhled na komunikace východ-západ, především teda na západ? Tam vím, že byly asi 3 varianty, už se je v tom něco blížšího. A ještě jedna podotázka. Který kraj si vyberete jako volební, když ty středoslovenský už není? Uvidíme, aký bude volebný systém. Podľa toho, ako bude vyzerať, tak sa budem uchádzať do dôveru v budúcich voľbách a keď bude taká aj podpora vôľa nášho hnutia. Tam je viacero variant, ako to môže vyzerať, ale teraz je zbytočné predbiehať. Smer východ-západ je problematickým napojením na územie Českej republiky. Právě. Predtým boli dohody, že by základná trasa išla cez Drietomu na Hrozenkov a tak na napojenie toho ťahu, ktorý ide smerom na Brno. Považujeme ju za optimálnu, pretože tadiaľ ide najväčší objem dopravy a tadiaľ je aj priame napojenie na priamu stredovú líniu Slovenskej republiky. Potom prišla Česká republika s návrhom urobiť prepojenie cez Púchov, ktoré nie je ekonomicky výhodné ani pre jednu, ani pre druhú stranu a myslím, že sa v Čechách znovu prehodnocuje. A potom, keď sme začali rozvíjať iniciatívy na vybudovanie samostatnej východráhy smer Žilina-Poľsko, tak vtedy česká strana prišla s novým návrhom, aby sa zopakoval starý model a severom Moravy išla diaľnica z Poľska do Čiech a z Čiech potom na Slovensko. Ale my hovoríme, ďakujeme, neprosíme. Nie sme za tento model. Budeme mať samostatné rýchlostné napojenie na poľské dráhy. Veľmi intenzívne na ňom pracujeme. Okolíčací výstavba je. Za optimálne by som považoval, keby došlo k upresneniu stanovisk na českej strane. Už tradične, keď sa zo Slovenska išlo do Prahy alebo do Brna, chodilo sa touto trasou. Tam bola najväčšia hustota. Ani pri Novom Meste sa nedosahuje taká hustota premávky ako tu na. Preto by sme podporili, keby toto diaľničné prepojenie Trenčín, Drietoma, Hrozenkov bolo diaľničným prepojením slovensko-českým. Myslím, že by to bolo v záujme všetkých. Ale čakáme, kým dozrejú pomery na českej strane tak, aby sa určili priority. My ich máme, my vieme, čo tam chceme urobiť. Takisto predpokladáme, že v krátkom čase sa uzatvorí otázka hraníc, kým na slovenskej strane tu na práve horné srednie Trenčianskom kraji prešlo bez problémov. To, čo má prípadnú českej strane prípadne, s občanmi sme sa spravodlivo a čestne vyrovnali. Čakáme ešte stanovisko Kosať u Sabotu a veríme, že predseda Českej národnej rady nás prestane poučovať a začne konať, tak ako sa na suseda, ktorý sa má na štandardné vzťahy, patrí. Verím, že k tomu dozrie aj osobne, aj politicky. Ďakujem pekne. Trenčín má výhodné postavenie i v leteckej doprave, i vo vlakovej doprave a predpokladáme, že rozvoj infraštruktúry a spojov umožní podporiť podnikateľské aktivity. Do Trenčína je umiestnená základňa rozvoja strojárskeho priemyslu. Máme lietadlá. MiG-29. Len to miglo a už sú preč. Ešte prídu. Teraz bude hluk trošku väčší, pôjdu lietadlá Su-25. A teraz, čo nám zostalo z Albatrosov, všetky 3. Veríme, že v návrate k týmto hodnotám, verím, že v obnove všetkého, čo v ľuďoch je, verím, že v využití potenciálu, ktorý naše územie, krajina a ľudia dávajú, je budúcnosť Slovenska, je to budúcnosť moderného, vyspelého štátu. Veríme, že táto istota pramení predovšetkým v ľuďoch, jeho občanoch. Dovoľte, aby som sa zastavil ešte u jednej otázky, ktorá je tu na citlivá, a to je usporiadanie našich vzťahov s Českou republikou. Mali sme a máme záujem na tom, aby vzťahy Slovenskej republiky a Českej republiky boli rozvíjane na báze vzájomných výhod, štandardu, ktorý vyplýva z priateľstva, porozumeniu,
ktorý vyplýva z blízkosti kultúr, z blízkosti historického vývoja. Máme záujem, aby sieť spolupráce stále rástla a dneska najväčším investorom na Slovensku sú českí podnikatelia v Mochovciach. Ale súčasne hovoríme českým politikom, dosť bolo poručníctva, máme svoje hlavy, svoj rozum, svoju predstavu a žiadame zachovať rovnakú kultúru, ako chováme my k ním. Slovenská republika hľadá svoje umiestnenie a hľadá svoje miesto v rodine európskych národov a štátov. Robíme všetko preto, aby sme záväzky poctivo plnili. Verím, že tieto zámery sa nám podarí naplniť. Ak dneska som mal možnosť a česť odovzdať osvedčenia o vzniku kraja, dovoľte vám všetkým poželať zdravia a novovznikajúcemu kraju a okresom na jeho ceste veľa šťastia. Veľa šťastia Slovensko, veľa šťastia jeho občania. O slovo požiadal podpredseda Národnej rady pán Jan Lupták. Nech sa páči. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, dnes by ste sa mali radovať, ako vidíte sa aj radujete. Neviem, či tie slivovice mijavské priniesli, aby bolo veselšie na námestí, ale dúfam, že kopaničiari doniesli niečo. Vážení, dnes skutočne sa bude písať v histórii zlatýma písmenami znova, že sa vám navrátil kraj, mesto Trenčínu. Treba povedať, že Trenčín má na to. Pán premiér zabudol, že toto mesto je mestom vody. A teda tu dámy by nám to odpustiť nemali. Je lepšie mne sledovať jeho zozadu, ako on keď hovorí. To je tak opačne tiež. Treba povedať, že asi sa to nestane, čo robil, alebo mesto Trenčín, alebo vládcovia Matúš Trenčiansky vládol celému Slovensku. Myslím si, že to nechcete. Chcete vládnuť vo svojom kraji, chcete, aby váš kraj prosperoval a teda, aby napredoval, aby životná úroveň nášho ľudu sa zväčšovala a neznižovala. Ja vám všetkým v Trenčíne prajem hodne šťastia, zdravia, rodinnej pohody, no a aby sa vám darilo. Všetky predpoklady na to máte. Ste jeden z najbohatších krajov. Teda ste zvíťazili nad všetkými krajami. Ale myslím si, že ten rozvoj a rozmach tu bude. Máte všetky predpoklady, máte mozgový potenciál, pracovité ruky a teda ja vám prajem k tomu hodne zdravia a šťastia všetkým. Vážení obyvatelia mesta Trenčín, vážení obyvatelia Trenčianskeho kraja. Sen sa stal skutočnosťou. Dnešný deň sa zlatým písmom zapíše do dejín nášho mesta a nášho kraja. Veď po 584 rokoch sa do Trenčína vracia sláva, ktorú toto mesto predtým vždy malo. Sláva kráľovského mesta, ktoré vždy hralo černú rolu v dejinách Slovenska. Pevne verím, že tak bude i naďalej. Slávnostné chvíle pominú, vy sa zobudíte do všedných dní, ale nie tak celkom všedných. Zobudite sa ako obyvatelia krajského mesta a Trenčianskeho kraja. Vážení občania, ďakujeme vám za hojnú účasť v tejto historickej chvíli udelenia Trenčínu certifikát krajského mesta a zriadenia kraja Trenčín.